V dnešnom videu zistím, či viem, kde sa nachádzajú futbalové štadióny z Premier League, zo španielskej ligy a zo slovenskej. Pravdu poviem, viem iba o Premier League. Španielsku vôbec netuším a Slovensku duplom. Takže to bude veľmi, ale že veľmi zaujímavé. Prvé, tu máme English Premier League. Nachádzame sa samozrejme v GeoGuessri, kto by nevedel. GeoGuessr je stránka, kde proste vás to hodí niekde na mape a vy musíte určiť, kde ste. Čím ste bližšie k tej lokácii, tak tým máte viac bodov. Ja sa budem snažiť nahrať čo najviac a na konci videa mi môžeš ty napísať, ako si skončil, koľko si mal bodov. Ty, poďme na Premier League. No, prvá lokácia. Toto proste nevymyslíš, tu som bol, chaoši, tu som bol, ešte iný myško tam bol, nie ja. Old Trafford, pekne, ešte aj tu na mape to ukáže. A aby som bol presný, sme niekde túto. Čak, jo, pri soche, krásne, bum. Koľko bodíkov? Sekol som sa o 11 metrov, môže byť. Poďme ďalej. Bournemouth. Tuto hrával Miško Stone. Zatiaľ pekne tematicky mi dáva tie štadióny. Bournemouth máme tuto dole. Pobrežné mestečko. Len teraz, že kde sa nachádza štadión? Kde by sa tu mohol nachádzať štadión? Kde majú štadión pre Boha? Miško Stone mi nevravel, že kde sú štadióny. Ani ma nepozval na ten zápas. Tak to musím takto sám zistiť. Viete čo? Ja to spravím takto. Oddialím to. A pacnem to sem. Koľko? 2,9 km. Tu bol Vitality Stadium. Ale 4700 bodov môže byť. Poďme ďalej. Ďalej tu máme Crystal Palace. Pane Bože, no počkaj, kde je Crystal Palace? To je Londýn? Vyzerá to, že by to mohlo byť v Londýne, Crystal Palace. Viete mi niekto povedať, že z akého oného to je? Joj, toto nevyzerá dobre. Toto vôbec nevyzerá dobre. Kde je Crystal Palace? Fuck. Neviem, chlapci, 40 sekúnd mám a zatiaľ toto nevyzerá dobre so mnou. Dám to do Londýna. Trafil som, je to Londýn, 21 km. Aspoň som to vedel, hej, že je to v Londýne. Čo tu máme ďalej? Toto je Aston Villa. Pane Bože, kde je Aston Villa? Mám pocit, že Aston Villa je ďalší Londýn, ale to už nebude toľko veľa tímov. Alebo hej, lenže kde by mohla byť Aston Villa? V ktorom okrsku Londýna? Vieš čo, ja to úplne, že oddialím a pacnem to sem. Trafil som sa? Netrafil som sa, je to v Birminghame. Aspoň sa niečo naučím, hej, že Villa Park je v Birminghame. Posledné kolo, poď sem, to je Newcastle. To by bolo veľmi zlé, kebyže neviem, kde je Newcastle, ale ako vidím, tak Newcastle je tuto. Teraz, že kde majú štadión? King Park Stadium, tu sme, chlapci, tu sme a sme z tejto strany na ceste. Poď. Ale OK, 5,9 km, 4455 bodov za 6 km. OK, môžeme ísť na ďalšie kolo, dáme si ešte raz toto. Everton. Tottenham. A toto je ešte starý White Hart Lane. No počkaj, toto je trošku neaktualizované, či? Toto je stará White Hart Lane. To je v Londýne. Tam som bol, chlapci. Akože ja viem proste, my sme tam išli vlakom. Aha, tu sme Tottenham. Dám to k tomu novému a uvidíme, kde mi to vyjde. Tu je nový. Takto. A bol to ten nový. Aha, počkaj, nie, oni to postavili na White Hart Lane. Toto čo je? Toto je Etihad? Takto vyzerá Etihad, hej? Čakal som, že to bude väčšie. To nevyzerá nejako veľko. Ale okej, máme tu olejový štadión Manchester. Tu máme Old Trafford, Etihad, tu sme. A sme, kde môžeme byť? Tuto. OK, 8 metrov, chlapci, 5000 bodov. Poďme ďalej, zatiaľ sme, no, Villu, to už sme mali. Kde bola Villa? V Birminghame, nie? Hej, Villa bola v Birminghame. Tu niekde mi to hodilo, že je Villa Park, nie? Kde si? OK, oddialíme Birmingham, pacnem to sem, jak sme na tom. 5 km, 4500 bodov, Villa Park bol túto. Aspoň to není úplne, že od Londýna v riti. Čo tu máme ďalej? Fulham. Pred chvíľou som ho tu videl. 5 sekúnd dozadu som tu na mape videl Fulham. Pane Bože, ja som slepý. Tí, čo na mňa tu kričíte, ticho, hej. Ticho. Kde je posratý Fulham? Dobre, nasrať. Takto, poď, bum. Fulham. 72 km. Je to v Londýne. Posledné. OK. Manchester. Je to nefér. Ale tak čo s tým spravíte? Old Trafford. A to sme boli niekde
takto. OK, 11 metrov, 5000 bodov. Moje finálne skóre je 20 795. Môžeme sa vrhnúť na španielsku ligu. Chlapci, toto bude ešte horšie, lebo ja vôbec netuším ohľadom... No, napríklad, čo tu máme? Toto aj neviem, čo je za tým. Kde sme? Neviem sa ani hýbať. No, ale sme v Španielsku, hej. Čo by toto mohlo byť? Neviem sa ani pohnúť nikde, ale je to niečo červené, čiže ja by som typol, tuto nič neuvidíme. Malorka? Že by? Malorka je ostrov, nie? Kde je Malorka? Čaká, Malorka je ostrov na 100%. Viete čo, toto? Určite to bude Malaga. Poď. Ja som vravel, že je to posratá Malorka. OK, 700 km som bol mimo. Toto je Osasuna. Kde je Osasuna pre boha? Osasuna, more, kde si? Hlavne, že všetky tieto malé mestá mi sem hodí, ale Osasunu nevidím. Toto nebol dobrý nápad. Toto je čisto len faily v tomto videu. Dám to sem, Gibraltar. OK, zatiaľ som úplne, že mimo. Čo máme tuto? Niečo modré. To bude Cadiz podľa mňa. A Cadiz som videl tuto. Poď. Boom, speedrun. Toto viem, čo je. Toto je Atletico Madrid. Athletic Club. Je to Atletico Madrid však? Ale zase to môže byť aj Atletico Bilbao. Jop, to je Bilbao. OK, nič som nepovedal. Je to Atletico Bilbao. Podľa toho loga. Len teraz, že kde sú zase títo? Kde je Bilbao? Bilbao ani neexistuje určite. Aha, tu je Bilbao. OK, počkaj. Niekde sa dostávame. Bilbao, kde máte štadión, hoši? Kde máte štadión? Toto je štadión? Toto je Oha, počkaj. Dám to sem. Chlapci, je to tam. 4999 bodov. No čo máme tu? Ukáž fotečky. No krásne. Toto sme kde? Aha. OK. Dobre. Santiago Bernabeu. Kde je Santiago Bernabeu? Kde by mohlo byť Santiago Bernabeu? Nie, tam je štrk, tam je, čo ho nevidíš? Nie, nevidím ho. Kokos, ale keď Madrid je taký veľký, ja to oddialím, pacnem to do Madridu, to je taký lifehack, boom. A sme... Aha, počkaj, čo? Real Arena, to nebol Real Madrid? 6000 bodov. Dáme ešte raz takú rýchlovku, poď taká rýchlovečka, toto už sme mali. Či nie? Nie, toto sme nemali. Toto bude Cadiz. Na 100%, na 100 riť, Cadiz podľa mňa ani nehrá vonom. Zase to bola Celta Vigo. No, toto sme videli. Toto je Metropolitano. Kde to bolo? Tu je Metropolitano. A sme tu. Jop, toto sme tiež mali. To bol ten Real. Tu niekde to bol v Bilbao, nie? Takto. Aha, nie, bolo to túto. OK, ale 3000 bodov. Už teraz mám viac ako v predošlom kole. Tu asi zabudli dať štadión. Toto je štadión? No, niekto, kto má sponzora Umbro, to nie je dobré. Campo de Fútbol de Vallecas. Pane Bože, to čo? Kde sme? Vallecano de Madrid. OK, sme v Madride. Estadio de Vallecas, chlapci, tu sme. Tu sme. Sme tu. OK, sme na druhej strane, ale aj tak. Skoro 5000 bodov je tam. Posledný štadión. Však ale tu ani není nič. Vôbec, tak tipneme, bude to Getafe. Alebo Valencia, dám Valenciu. Poď, povedz mi. A je to Valencia, či? Nie, Villarreal, nevadí. Ale 3797 bodov je tam. A máme ich 17 000. No, paráda. A ako posledné si nedáme slovenské ligy, pretože tu nie sú, dáme si Slovensko celkovo. Čo tu máme? Máme tu autobusovú zastávku. Dedinka, počkaj. Becherov. No akože, ak je niekto z Becherova, tak mi prosím napíšte, lebo kde je posratý Becherov? Skade je Becherovka, to bude východ. To je alkohol, to bude východ. Kde máte Becherov, chlapci? Becherov to znie ako Bardejov, čiže to bude tam. A fakt, že hej. 22 km som sa sekol, ale mojou logikou som to správne zistil. Učenec. Pane Bože, to čo je toto? Potrebujem tabuľu dediny. No, kde sme? Plavé Vozokany, Bíňa, Kuraľany. V živote som toto nepočul a to som Slovensko celkom precestoval. Vozokany sú pri Nitre, takže to by niekde tu malo byť. Tu sme Nová Ves nad Žitavou, Slepčany. Tu sú Vozokany. Všetky možné, čiže to pacnem sem. No, 35 km zase. Tu sme, boli sme v Farnej. To znie ešte tak, že ako celkom v pohode. Ďalšia dedinka v údolí. No počkaj, tu máme niečo veľké.
Čo to je? Apiagra. OK, tak nič. Halo, tabula. Ty, aká motorečka, ukáž ju. Po, ty kokos trojkolečka. Pekne si žijete na tých dedinách. No tak toto som išiel úplne na hovno smerom. Sem ani auto Google radšej nešlo ďalej. Toto aj neviem, čo by mohlo byť, lebo každá druhá dedina na Slovensku vyzerá takto. No počkaj, križovatka. Aha, zastávka, počkaj. Posledné, no poď. Zubrohlava. Čo prosím? To bude niekde stredné Slovensko, tuto. To bude tu niekde. Bože, dobrý som, 50 km, bolo to čo? Fakt, že Zubrohlava pri námestove. Toto vyzerá pekne. Toto by som aj mohol vedieť. Pevnosť. Kde by mohla byť pevnosť? Prístav Komárno, dobre som videl. Prístav Komárno, OK. Komárno je tuto. Kde máte prístav, chlapci? Pevnosť, tu sme. Pevnosť bola doľava, čiže sme tuto niekde. Tak. Chlapci, 500 metrov. A posledné, poď. Tatry. Čiže to budeme niekde na severe. Ale chcelo by to takú tabulu. O čože zase som išiel na hovno smerom. Toto vyzerá byť taký Prešov, Poprad. Lebo sme veľmi blízko pri tých Tatroch. Pozri, všade na vôkol kopce. To je aké pekné. Sevas. O čože to je taký môj divák. Čauko, našiel som ťa. Do takého centra by sa to chcelo dostať, ale ako vidím, tak túto centrum nie je nikde. Nejaká cedula alebo niečo? No, tak tu som v riti. Zase som sa dostal niekde preč. To bude tu niekde pri Poprade, však? No, Martin. Takto som blúdil po Martine, mi chceš povedať. Dobre. Každopádne, toto je všetko z tohto videa. Ak sa ti páčil, daj like. Veľmi ma baví tento GeoGuessr, je to super vec. Čiže ak chceš ďalšiu časť, napíš do komentáru, koľko bodov si mal ty, napíš tiež do komentáru. Dávaj lajky, odbery, všetko možné, ako Dia povedala. Pošlite cicinu do DMs. Miško to rád. Vidíme sa na budúce. Čaute.